pod názvom Tvorivosť a fantázia sa koná v Mestskom múzeu a galerii v Holíči výstava drevorezieb, obrazov a výrobkov z drôtu. V poradí tretiu tohtoročnú expozíciu v týchto priestoroch pripravilo oddelenie kultúry a športu mesta Holíč. 29. apríla ju otvorila slávnostná vernisáž. Svoju tvorbu tu prezentujú členovia občianskeho združenia Sporofa, teda spoločnosti rozvinutej fantázie a ich hostia. 15 vystavujúcich autorov predstavil v úvode vernisáže jeden z dlhoročných členov tohto združenia Dušan Švorc. Pochádza zo Záhoria, je rodákom z nedalekých Radošoviec. Tohtoročný jubilant, ktorému je výstava venovaná, prezentuje drevorezby, ale tiež olejomaľby. To sú artefakty, respektíve stavby, ktoré sa zachovali od 9. storočia nás, Slovákov. No a sú tu aj obrazy, to je Kristus sediaci na tróne a dole sú, to je olejomalba, svätí Marek, Matúš a Ján, teda štyria evanjelisti. A vedľa je obraz Panny Márie vyrezanej a pod ňou je Mária Magdaléna. Z drevorezieb Dušana Švorca upúta najmä rozmerovo najväčšia s dominantnou profilovou podobou generála Milana Rastislava Štefánika, ktorého autor považuje za najvýznamnejšiu osobnosť moderných slovenských dejín. On sa v prvom rade zaslúžil o vznik Československej republiky. Podotýkam Česko pomlčka slovenskej, pretože on aj presadzoval, až do svojej smrti presadzoval, aby to bol štát taký, o akom sa uzniesli v Clevelandskej dohode v roku 1915, 22. októbra, že to bude štát federatívny, že to bude štát, ktorý bude obsahovať dva rovnoprávne národy, a to Čechov a Slovákov. Vystavované práce sú prierezom tvorby a prehliadkou výtvarného prejavu jednotlivých autorov. Návštevníci tak môžu obdivovať tradičné drevorezby s ľudovými motívmi, modernú figurálnu plastiku, reliefy s námetmi zo slovenskej histórie, ale tiež rezbárske práce so samorastou a viničových koreňov autora Antona Wiesnera. Ja som z Pezinka, takže okolo máme same vinohrady. Keď sa im pokazí vinič, tak ho vyklčujú a ostane tento, akože klče sa to volajú po pezinsky. No ja chodím po vinohradoch ako bezdomovec a zberám to, občas sa na mňa pozerajú veľmi čudne, ale potom im povysvetľujem, mal som aj výstavy v Pezinku, takže už ma niektorí poznajú, tak no, vytváram z toho tieto skulptúričky. Vinič, keď je v tom stave vyhodenia na tých kopách, tak on je obalený kôrou, všeličím možným. Až keď sa zbavíte tej kôry, tak nakoniec z toho dreva vám dačo na vás žmurkne a potom sa to dotvára. Práce členov spoločnosti rozvinutej fantázie doplňajú exponáty dvojice hostí. Prostredníctvom výrobkov z drôtu prezentujú svoje umenie Eva Feriancová a Magdaléna Rakitiaková. Sme každá z rozdielnej časti toho drotárstva. O mne by sa dalo povedať drotárstvo, pretože ja robím postavy, architektúru a zvieratá a podobne. A moja kolegynka a priateľka, ona je zase na jemnejšie šperky a proste takéto zaujímavosti. Robíme s rozdielnými drôtmi, ja robím s spocinovaným alebo žíhaným. To sú tí, ktoré je dostať normálne v železiarstve, kdežto ona pracuje s nerezovým drôtom, ktorým sa dáva na protézy. Je to drôt, ktorý nehrdzavie, takže sú z neho krásne šperky. Výstavu Tvorivosť a fantázia si môžete prezrieť zdarma v Mestskom múzeu a galérii v budove Fajansy do 20. mája. Otvorená je v utorok, v štvrtok a v piatok od 9. do 15.30, v stredu do 4:30.